Zimný jachting v Chorvátsku. Hej no. Spomínam si na to, jak keby to bolo niekedy pred 2 mesiacmi, lebo to bolo pred 2 mesiacmi. Začali sme v Trogíre. Viacerí marina v Trogíre. Bolo to niekedy v polovici februára. A mali sme loď požičanú cez čartrovku Nová Eurospectra. Super čartrovka, super pripravené lode. A keď zháňate lode mimo sezóny, najmä cez zimu, tak je to jedna z mála čartroviek, ktorá máte lode už pripravená. A s kúrením webasto. No, zima v Chorvátsku je totiž presne taká, ako si nechceš predstaviť. To je proste tlaková níž za tlakovou nížou, ktorá prechádza spodkom a robí ti to stále bora jugo. A na toto musíš byť pripravený. V sobotu hneď, jak sme dorazili, tak sme si prebrali loď a rovno sme aj vyrazili smer Milna na Brači. Fúkalo také miernejšie jugo, možno 15 uzlov, maximálne 20 porivok a pekne sme si to tam vyrečkovali na tom Splitskom kanáli, len ten, kto pozná jugo v zime na Splitskom kanáli, tak sú tam nejaké tie vlny a niektorí ľudia z únavy proste spoznali, čo je to krmenie delfínov. Ale tak za nejakých 6 hodín križovania sme to tam dali a akože pohodička. Milna nebol žiadny náhodný výber, kde my skončíme, presne sme to vedeli. Je to jeden z najbezpečnejších prístavov na Brači. Dokonca niektoré historické pramene uvádzajú, že tento prírodný prístav na Brači slúžil ako bezpečný prístav aj pre cisársku flotilu počas stavby Diokleciónovho paláca v Splite. A to je celkom silný historický detail na tak malé mesto. V Milnej sme stáli v ACI Marina na Muringoch. Je to hneď vedľa mestského móla. Keď si všimnete, tak tunak máte ten červený maják a pred ním je to ešte mestské mólo a za ním je to už ACI Marina. Oproti ACI Marina normálne aj s klasickými pontónmi plávajúcimi. Prečo sme nestali zadarmo na mestskom móle? Je tam vidieť, že tá hladina je dosť vysoko a v Milnej si treba na to dávať pozor. Keď ide fúkať jugo, tak tá hladina sa tam dosť zdvihne a vtedy reálne si pozeráte na navijenek si príliv odliv, že koľko to ešte pôjde hore-dole, lebo sa tam postavíte bokov a nemáte natiahnuté muringy a skončíte tou škeranou loďou, lebo tá voda sa môže tam úplne vyliať. Takže preto ACI Marina. Na ďalší deň vyrážame smerom na ACI Marinu Vrboška a tam začína to práve zimné jadranské rodeo. Jak sme sa blížili k Biokovu, ten vietor a Jadran začal dávať dlhé a poctivé facky. Keď hovorím, že sme mali kľud, tak to bolo niečo do 40 uzlov, trvalo to možno 2 minúty a potom prišla minúta súvislého porivu nad 50 uzlov. Takže ak niekto rozmýšľa, aký je rozdiel medzi silno fúka a už je to trochu problém, tak asi toto bola presne tá situácia. V jednej chvíli nám z paluby odlieta dingy. Ten dingy, o ktorom som bol ako kapitán úprimne presvedčený, že je dobre uchytený. Samozrejme nebol dosť dobre. Snažili sme sa za ním otočiť, štafo to za ním otočil, ale jak sme videli, nadbehol vlnu a letel 20 metrov. To proste nedávaš. No, okrem strateného dingáča sme stratili aj záchrannú podkovu. Stojí 70 eur, keby ste niekto chceli vedieť. Otrhli sme pravú oťaž geny. A našťastie, alebo nenašťastie, vďaka štafovi mali sme zachytenú ľavú oťaž na ľavej vinčni, takže nám plachtu nedotrhalo. Ráno sme sa snažili ukecať každého jedného rybára, čo išiel okolo. Nech nám nájde ten dingáč. Vyjednávali sme o cene, viacerí sa snažili, ale neúspešne. Takže ráno sme sa vydali hľadať dingáč na vlastnú päsť.
Rybári ho nenašli možno preto, lebo sa pozerali dole pri skali, kde očakávali, že bude. My sme si zobrali drona a s dronom sme dúfali, že ho nájdeme niekde za stromami. Netrvalo to dlho, možno hodinku a pol a drona sme objavili. Teda dingáča sme samozrejme objavili. Na naše prekvapenie vyzeral, že mu vôbec nič nie je. Doplavali sme k dingáču, hodili sme si kotvu. No, malinký problém, more malo 13 stupňov, takže čo s tým? No, Boris dlho neváhal, vyzliekol sa a letel do vody. A brehu sa šmykol, rozbil si lakeť, zobral čln a vrátil sa naspäť. Pre Borisa toto nebola žiadna studená voda, on otužuje aj vo vode blízkej nule, takže on sa tváril, že mu je veľmi teplúčko. Nebolo zimové z toho, keď som to videl. Na loď sme si ho už pritiahli. Dingáč bol zachránený. Na nejaké 2 malé škrabačce na spodku absolútne mu nič nebolo. Takže hrdinom dňa je Boris, dron a celá posádka. Po tomto výstupe morálka stúpla veľmi vysoko, pretože predošlý deň sme mali zážitok a zážitky nemusia byť len pozitívne, hlavne nech sú intenzívne. A tento deň sme si splnili misiu. Jediné, čo je škoda, že sme museli zmeniť trasu, keďže sme sa vracali naspäť kvôli hľadaniu dingáča. Zvolili sme si Starý grad, starý známy Starý grad. Bezpečný prístav, mestí sa tam veľa lodí. V Starý grade sme si behli na pivko a nastala humorná situácia. Mali tam karneval. Neviem, čo je to za karneval, negooglil som, ale Chorvátky sa prišli s nami odfotiť, lebo si mysleli, že sme českí turisti. A oni teda boli prezlečení za českých turistov. Prosím, jedno veľké točené pivo. Mali to skôr napísané po slovensky, ale OK. Ponožky v sandáloch sú úplne jasné. A zo pár fun faktov o Starý grade. Podľa historických prameňov je to najstaršie mesto v Chorvátsku. Jeho pôvod siaha do roku 384 pred našim letopočtom, keď ho ako Faros založili grécki kolonisti z ostrova Paros. Aj preto sa často označuje za kolísku civilizácie v tejto časti Chorvátska. Nie je to len pekné staré mesto. Pre jachtárov je dôležité, že leží hlboko v dlhej zátoke a je tam veľmi veľa miest na statie. Na internete sa uvádza nejakých 120 kusov, ale oni minulý rok dokončili mestské molo a mestí sa tam podľa mňa o nejakých 20 jacht viacej, alebo 10 katamaránov. Na tejto plavbe sa stalo niekoľko chýb a teda môžem za ne ja, keďže ja som bol kapitán. A to je, že to počasie bolo úplne podcenené. Ľudia na palube mali mať všetci vesty, okrem štafaju nikto nemal. Ja som ju mal položenú na palube, pozeral som sa na ňu a nechcel som si ju dávať, pretože som nechcel spôsobovať paniku, že keď už si Peťo dáva vestu, že bude čo sa má diať. Taktiež mal som na sebe jachtárske oblečenie, offshoreovú bundu, ale keď máte offshoreovú bundu rozopnutú po pupok a dojde prvá vlna, ktorá zaleje kokpit, tak máte vodu všade. Takže na budúce sa v predstihu zatnúť a poriadne zababušiť. Taktiež ten čln vyzeral, že je fakt dobre uviazaný, no nebol. Podkova nebola dobre uchytená. Záchranný ostrov skončil na railingoch a s podporou sieťky na railingoch nám ostal na lodi, ale teda nemusel. A to by bola veľká škoda. S tou odtrhnutou oťažou nič nespravíme, ale teda vďaka tomu, že náš štafo na to upozornil, tak sme mali tú druhú na vecernú genu uchytenú. To je super. Ďalšie dni sa chystalo silné jugo, takže sme sa boli schovať do prístavu, sadli do auta a pri Rogoznicu sme si išli pozrieť, čo to jugo a Jadran dokáže. Pamätajte si, more dokáže byť veľmi silné a treba byť opatrný. No a takto vyzerala Acienina Marina Trogir, keď fúkalo jugo.
Takže po uliciach, v aute, vodička, všade. Na pešo to bolo veľmi ťažké. A takto už idem ja na nulu. Ešte, že by mal kto doniesť gumáky z lode. A v pravej ruke držím tú záchrannú podkovu, 70 €, ktorú sme už nenašli.